Dobrý den, milí diváci, případně posluchači našeho Argumentu. Vítám vás u dalšího dílu z cyklu Ilona a její hosté a jistě vás nepřekvapí, že pokračujeme v reflexi právě proběhlých evropských voleb. Přinesli jsme vám rozhovor velmi čerstvý s Kateřinou Konečnou, ale samozřejmě se musíme také podívat k našim sousedům na Slovensko. Je to důležité i z toho důvodu, že, jak říká Oskar Krejčí, slovenský politický cyklus je jaksi o jedno kolečko vepředu před tím českým. Uvidíme, co z toho vyplyne. Každopádně mám dneska tu milou povinnost přivítat Luboše Blahu, který je samozřejmě velmi významným a velmi viditelným členem slovenského Smeru a byl také velmi viditelným kandidátem do Evropského parlamentu. Uspěl a bude novým europoslancem. Luboši, dobrý den. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak, pojďme hned na ta témata, která se budou týkat nejprve té kampaně. Samozřejmě ta slovenská kampaň byla velmi specifická, protože byla nutně poznamenána atentátem na pana premiéra, který se k naší radosti velmi dobře zotavuje. Držíme dál palce. Jak by si ty zhodnotil tu kampaň na Slovensku? Asi je tam nějaké před a nějaké po, logicky. Jaká byla z tvého pohledu a jaká byla témata, samozřejmě pokud se objevovala témata, řekla bych asi před tím, co se stalo panu premiérovi a před tím atentátem na něj? Ďakujem pekne za otázku. Tak samozrejme ten atentát na Roberta Fica, na predsedu vlády Slovenskej republiky, mimoriadne ovplyvnil našu kampaň, pretože práve asi 2 hodinky predtým, než sme mali spustiť vlastnú kampaň v teréne, a asi vieš, že pre nás je terén kľúčový, lebo sme ľavicová strana a chodíme po Slovensku, tak ho chcel zavraždiť jeden opozičný aktivista, povedzme to na rovinu, a to ovplyvnilo celú kampaň. Či už z hľadiska toho, že potom sa hovorilo najmä o atentáte negatívne, pretože o európskych témach sa hovorilo oveľa menej, ale na druhej strane z hľadiska konečného výsledku ťažko usudzovať, či nám to pomohlo alebo uškodilo, pretože na jednej strane to mohlo zmobilizovať časť voličov, na druhej strane si myslím, že tá neprítomnosť v kampani Roberta Fica zase mohla veľmi silne ublížiť. Preto ťažko špekulovať, ale pravdou je, že európske voľby pre našu stranu, pre stranu Smer, sú vždy, by som povedal, veľmi špecifické, lebo sa veľmi ťažko mobilizuje volič. My sme aj v predošlých voľbách mali vždy zhruba o polovicu menej účasť, aj potom percentá boli ďaleko nižšie. V predošlých voľbách pred 5 rokmi sme mali okolo 15%. Čiže cez túto prizmu, keď sa pozeráme na tieto voľby, tak zisk 25% takmer a povedal by som, že skoro dvojnásobného počtu poslancov, pretože predtým sme mali 3, teraz máme 5, ale navyše ešte jedného z Hlasu, Braňa Ondrúša, čo je tiež veľký lavičiar, čiže de facto 6. Čo je rozhodne veľký úspech a hlavne opakujem cez prízmu toho, že tie európske voľby jednoducho nášmu voličovi nesedia. Naši voliči pochádzajú skôr z menších miest, z regiónov a otázka Bruselu a Štrasburgu je pre nich veľmi vzdialená a skôr ich zaujímajú národné voľby, kde prichádzajú naozaj v ďaleko väčších počtoch. Napriek tomu sa nám podarilo výrazne zvýšiť počet voličov, to znamená, my sme veľmi radi. Na druhej strane, presne ako si povedala, Progresívne Slovensko vyhralo tieto voľby. To je zase liberálna strana, mestská strana, ktorá sa orientuje najmä na tie kaviarenské elity alebo kaviarenských voličov. To znamená, tí majú Európsku úniu, by som povedal, ako prvý domov a Slovensko až potom na 2., až 3., až 4. mieste. Čiže to vôbec niekde je, že jo, to Slovensko. Vôbec je, takže tým pádom sa dalo očakávať, že oni si zmobilizujú, oni majú prakticky 75% tých, ktorých volili v parlamentných voľbách, volili ich aj teraz, čiže tam je to naozaj veľká mobilizácia, to sa dalo očakávať. Takže áno, treba hovoriť o tom, že Robert Fico najmä preto, že obhajoval mier na Ukrajine a obhajoval postoje, ktoré nechcú eskalovať ten konflikt s Ruskou federáciou, bol terčom atentátu a ten človek, ktorý ho chcel zavraždiť práve kvôli politickým názorom. Či už kvôli otázke mieru, alebo našim reformným politikám na Slovensku, či už v oblasti RTVS, alebo v justícii. Takže obrovský nás to mrzí, je to obrovská tragédia, ale ako hovoríme vo vedení Smeru, Robert Fico je terminátor a jeho nezničí nič, takže verím tomu, že sa čoskoro vráti do slovenskej politiky.
Tak samozřejmě ono se říká, že každý je nahraditelný, a ona to není úplně pravda, že? A v politice už vůbec ne, jako co si budeme povídat, role osobnosti v dějinách prostě existuje. Já když mu tu českou politickou scénu, samozřejmě ten kontext je úplně jiný, ale u nás bylo patrné, že ty eurovolby se smrskly do několika málo hesel, zejména Green Dealu, potom s důrazem na to, jestli budou existovat spalovací motory nebo nebudou existovat spalovací motory, a také migrace. Řada témat, spíše toho třeba více ekonomického charakteru, jako je otázka zdanění, jako je vůbec otázka toho, jakým způsobem bude fungovat evropský rozpočet, to úplně ustoupilo jako do pozadí. Tu a tam se objevovaly samozřejmě i ty otázky související se zahraniční politikou, ale když bych to porovnala, myslím, že na Slovensku právě mnohem víc, a ono to souvisí i s geografickou polohou, řekla bych, mnohem víc rezonuje právě to téma, jakou roli by měla hrát Evropská unie v řešení možná konfliktů celkově, než jenom samozřejmě té Ukrajiny, protože ona jako není jenom Ukrajina, jo? My prostě víme, že samozřejmě je tady Gaza a je tady prostě spousta dalších konfliktů, které jsou pro nás jako z toho evropského prostředí minimálně mediálně, mainstreamově téměř neviditelné, ale to utrpení lidí není jako v Súdánu a v dalších zemích, v Jemenu o nic menší. Souhlasil by si s tímhletím mým viděním, nebo máš pocit, že jsem nějaké zásadní téma vynechala? Protože mně hodně přijde, že skutečně ta otázka té zahraniční politiky byla možná na tom Slovensku silnější. Myslím, že i trošku díky tobě, protože se samozřejmě těmito tématy dlouhodobě zaobíráš. Ono napokon aj hlavné heslo strany Smer bolo sme za mier v Európe. To znamená, pre nás bola tá kľúčová téma naozaj téma vojny na Ukrajine, aj keď s presahom aj k vojne v Gaze, pretože sme veľmi silne kritizovali tie masakry, ktoré pácha Izrael na palestínskom obyvateľstve, ale naozaj kľúčovou témou pre nášho voliča je práve vyhnúť sa tej eskalácii a vyhnúť sa tej tretej svetovej vojne s Ruskou federáciou. Toho sa ľudia reálne boja. Napokon poznáme vyjadrenia francúzskeho prezidenta, ktorý chce posielať vojakov na Ukrajinu. To sú už naozaj veci, kde už asi každý si povie, kto má trošku zdravého rozumu, že halo, aby z toho nebola tretia svetová vojna, že niekto nechce posielať naše deti na ukrajinský front. A to je spojené aj s otázkou zrušenia práva veta, ktorá bola takisto veľmi silnou témou, pretože v novembri sa v Európskom parlamente nejako hlasovalo. Európsky parlament odporúčil komisii, aby sa zrušilo právo veta, aby sa nejakým spôsobom ešte viac federalizovala Európska únia, čo by napokon mohlo znamenať aj to, že jedného dňa, pretože zatiaľ tá jednomyseľnosť platí v oblasti zahraničnej politiky aj bezpečnosti, že jedného dňa si Európska únia zmyslí a budeme posielať na jej pokyn našich synov na ukrajinský front, aby zomierali za záujmy amerických zbrojoviek niekde na Ukrajine. Toto naozaj nikto na Slovensku nechce, pretože toto je aj kľúčový, by som povedal, programová priorita našej strany. A keď sa bavíme o takých tých ďalších témach, ktoré sú veľmi dôležité aj z hľadiska budúcnosti Európskej únie, treba to podľa mňa vždy rozdeľovať na dva sektory. Ten intelektuálny sektor, tam sa to naozaj odohráva tá diskusia a odohrávala sa aj teraz, ale to je úplne mimo zorného úhlu bežného obyvateľstva, to je, by som povedal, takéto hrkútanie si intelektuálov medzi sebou. Potom tu máš reálne témy, ktoré zaujímajú bežných ľudí v tých regiónoch a to naozaj bola mier. Bol to atentát na Roberta Fica. Možno, že trošku právo veta v tom zmysle, že ľudia sú veľmi nahnevaní na Európsku úniu, akým spôsobom sa vyvíja. Že ona začínala ako mierový projekt a dneska rieši iba vojnu. Začínala ako projekt o ekonomickej prosperite, ale sankciami proti Ruskej federácie si vlastne de facto strieľa do vlastnej nohy a tá ekonomika ide dole. Začínala ako projekt sociálnej spravodlivosti ešte niekde v rímskych zmluvách a dneska to je odrazu neoliberálny projekt, ktorý pomáha iba korporáciám, bankám a jediné, čo dokáže priniesť z hľadiska sociálnej oblasti, sú len také plané reči, hej, ako je ten pilier sociálnych práv, ktorý nemá v realite žiadne reálne efekty. Čiže z tohto hľadiska áno, ľudia sú veľmi nahnevaní, zhruba polovica voličov Smeru je ťažko euroskeptická, to si treba povedať. Čiže kritika Európskej únie v tom, akým spôsobom sa vyvíja, že nerieši sociálne témy, chlebové témy, ale rieši s prepáčením záchody pre transsexuálov a 76 pohlaví a podobné postmaterialistické agendy. Žiaľ, aj naši súdruhovia tzv. V Bruseli to majú ako svoju prioritu a o tom sa si ešte budeme rozprávať. Otázka je, aká bude ďalšia spolupráca. My hovoríme
My sme mierová strana, my sme skutočne tradične ľavicová strana v zmysle, že chceme obhajovať pracujúcich ľudí, seniorov, ľudí slabších, ekonomicky slabších a teda obhajovať hodnoty sociálnej rovnosti, sociálneho štátu. No a toto bude samozrejme veľkou otázkou, ako sa bude ďalej Európska únia vyvíjať. Toto zaujímalo ľudí na Slovensku a asi o niečo menej ich zaujímali iné témy. Aj keď musím pripustiť, že téma Green Dealu bola relatívne silná, tam sme veľmi kritickými voči Green Dealu. A rovnako bola v celku silná aj podpora poľnohospodárov, pretože naozaj aj vo vzťahu k Ukrajine tu bola veľká agenda, že tá liberalizácia ukrajinských produktov poľnohospodárskych veľmi ubližovala našim farmárom. Takže je tam toho viacero, ale v globále treba povedať, že téma mieru na Ukrajine bola asi kľúčová. Když se ještě vrátím k těm výsledkům, tak můžeme na ně nazírat prismatem jednotlivých stran nebo hnutí, ale řekněme také takových bloků, řekněme těch, které jsou velmi nadšené z EU a líbí se jim ten současný válečně zelený pochod, což bude progresivní Slovensko, a potom řekněme strany, které mají spíše kritičtější pohled nebo minimálně zdůrazňují jiná témata. Když se na to podívám takhle, tak vlastně z tohohle hlediska na Slovensku vyhrály spíše ty kritičtější hlasy, a protože sleduju i tvůj Telegram, kde vlastně se poděluješ se svými sledovateli, fanoušky o tom, jak se vyvíjí politická scéna a další věci, tak vlastně si také pozitivně hodnotil, že řekněme, určité osobnosti spjaté s tím minulým politickým obdobím velmi neuspěly v těchto eurovolbách. Ten přechod na tu domácí scénu je tam vždycky u jakéhokoliv typu voleb a samozřejmě i u těchto. Dá se z toho usuzovat, že řada těch, řekněme, dříve osobností, já to řeknu pozitivně, jako třeba Matovič, Odor, že jsou definitivně z politické hry, nebo to bylo zapříčiněno skutečně spíš tím, že prostě jejich uskupení neoslovují v rámci těchto specifických voleb? Treba si uvedomiť, že na Slovensku tieto európske voľby vždy sú voľbami skalných. A že každá tá strana, každý ten blok si vlastne mobilizuje tých najskalnejších a tí, ktorí prídu, tak tí vyhrajú. A na konci dňa treba povedať, že všetky strany bývalej vládnej koalície, či už je to Olano, práve spomínaného Matoviča, či už je to Demokrati, ktorí boli vlastne odštiepeneckou stranou tejto Olano na čele s Naďom, čo je ten váš poradca pre pani Černochovú. Ten sa hezky recykloval. Áno, ten sa vystatuje tým, že Slovákom vstup zakázaný a dezolátom, tak takýmito fotografiami vieš si predstaviť, akú máme z neho radosť na Slovensku. Tak tieto dve strany sa nedostali do parlamentu, rovnako sa nedostala do Európskeho parlamentu ani Saska, Richarda Sulíka, ďalšia bývalá koaličná strana. Čiže de facto z bývalej koalície sa nedostal nikto. To je tak nádherná správa pre väčšinu Slovákov, že treba to naozaj oslaviť, ale väčšinu týchto strán doslova vysala alebo požrala strana Progresívne Slovensko. Treba povedať, že v tomto smere je treba zagratulovať. Sú veľmi užitoční, že sa je toto podarilo. Síce získali o jeden mandát viac, respektíve ako sme získali my v týchto voľbách, ale presne ako vravíš. Keď si zoberieš ktorúkoľvek európsku tému, tak vyhrali práve tie hlasy, ktoré sú kritické voči agende PS, hej? Migrácia. Oni sú promigrační, my sme skôr kritickí voči ilegálnej migrácii a rovnako aj Republika, rovnako aj Hlas, to znamená, a rovnako aj KDH de facto, takže vlastne je to 9:6 v tejto téme. Otázka mieru. Iba PSK a jedna poslankyňa za KDH sú protiruské alebo rusofóbne a všetky ostatné strany sú skôr mierové. Hej? To je otázka Green Dealu. Iba PSK, iba Progresívne Slovensko chce ten Green Deal v tejto radikálnej podobe a všetky ostatné strany sú kritické. To isté otázka práva veta. Jedine Progresívne Slovensko hlasovalo za zrušenie práva veta a všetky ostatné strany sú skôr za zachovanie národnej suverenity, aspoň v tej podobe, aké ju máme dneska. Čiže na plnej čiare prehrali progresívci. A preto hovoríme o pyrhovom víťazstve Progresívneho Slovenska, pretože oni nominálne sú na čele, ale v konečnom dôsledku všetky tie ostatné strany sú proti agende PS. Ešte aj to KDH, ktoré je opozičnou stranou v slovenskom parlamente, je proti tej slniečkarskej agende a tej progresivistickej agende v tých kultúrnych témach, ktorú Progresívne Slovensko razí. Čiže liberalizmus na Slovensku udržil víťazstvo, dostal 6 kresiel z 15 a to je naozaj málo. Preto potrestanie bývalej vlády svojím spôsobom prehra v konečnom dôsledku Progresívneho Slovenska
To sú dobré správy zo Slovenska. Myslím si, že samozrejme, že nám teraz vyčítajú, to bude posledná poznámka, že teraz my do toho nášho tábora akože vkladáme aj republiku, ktorá je pre nich ako krajná pravica a tak ďalej. Ale my iba hovoríme, že tematicky tá republika má v mnohých otázkach Európskej únie porovnateľné postoje, ako má povedzme Smer, Hlas, ale aj KDH. Ale na tom predsa nie je nič zlé. To neznamená, že teraz len preto, že to krajná pravica tvrdí, to tvrdiť my nemôžeme. Toto je absurdná konštrukcia. My sme vlastenci a zároveň lavičiari. My nie sme krajní pravičiari ako republika, ale to neznamená, že v otázkach Európskej únie si nezachovávame zdravý rozum. Tak ono samozřejmě vidíme, že strany, které, no tak vždycky otázka, jak definujeme krajní pravici, ale řekněme, že strany, které jsou doprava a které jsou více konzervativně orientované, tak celkově uspěly. Což mě vede k tomu evropskému kontextu, že si myslím, že se jako budou dít věci. Současná předsedkyně komise už se nechala slyšet, že vyhráli. Nevím, koho myslela tím my vyhráli teda, ale už se tam znova vidí. A zároveň řekla pro mě teda děsivou větu, že je potřeba vytvořit opevnění proti údajným extrémům nalevo i napravo, jo, takže by se zase schovali. Myslím, že Edo Chmelár to u nás hezky psal jako středoví extrémisté, jo, extremismus středu, těhleti a vlastně, aby se uchránili před tou hrůzou, co na ně čeká buď napravo nebo nalevo. V tuhle chvíli samozřejmě vůbec není jasné, jestli se paní Uršula objeví i v druhém mandátu. Ona nemá velkou podporu ani té vlastní CDU, to je potřeba si říct, i když samozřejmě teď budou následovat velmi obtížná vyjednávání. Můžeš nám říci, já jsem si vědoma toho, že samozřejmě tam vyjednávání probíhají, takže řekněme některé věci je možno říci na rovinu a některé prostě jsou ještě v rámci jednání nejasné. Nicméně, jak vidíš ty pozici Smeru z hlediska frakcí a kde vidíš přirozené spojence pro Smer na té evropské úrovni vzhledem k tomu, jak dopadly ty volby, a možná jenom ještě zmíním, že považuji za poměrně důležité, že třeba v Německu uspěla velmi významná politička Sara Wagenknechtová, která představuje, řekněme, ten vlastenecký konzervativní levicový proud. No, treba v prvom rade povedať, že strana Smer, to bolo naše prvé stretnutie všetkých europoslancov, nepodporí Ursulu von der Leyenovú za predsedničku Európskej komisie. V tom máme jasno. Je to pravicová alebo stredopráva politička, navyše má za sebou tie kšefty s Pfizerom a mnohé ďalšie škandály, prikrývala celú tú militarizáciu Európskej únie, proti ktorej silne protestujeme. A základné heslo celej kampane bolo heslo Roberta Fica, že Európska únia na konci dňa môže byť dobrým projektom, ale je v rukách veľmi zlých ľudí, a tým mal na mysli práve Ursulu von der Leyenovú, čiže je skôr pre mňa prekvapením, ale aj potvrdením tých trendov v Európskej únii, že nemecká sociálno-demokratická de facto vláda navrhuje kresťansko-demokratickú opozičnú političku Ursulu von der Leyenovú za predsedničku Európskej komisie. To je kompletné popretie toho, čo nám stále rozprávali, že Európska únia nie je o etnickom princípe, že vraj Európska únia je o ideológiách, no tak potom pokiaľ áno, tak bolo psou povinnosťou sociálnej demokracie v Nemecku si tam dať svojho sociálno-demokratického, keď už politika, ale nie. Oni predurčili ten nemecký princíp, ten etnický, to znamená, že musí to byť Nemka, a keďže Nemka, Ursula von der Leyenová, má väčšiu šancu, tak oni ochotní sú aj opozičnú političku tam nominovať, aby Nemecko mohlo mať predsedničku Európskej komisie. Vlado Mináč, jeden náš slávny ľavicový filozof, bývalý spisovateľ a chvíľko aj politik, to krásne vyjadril vo svojich knižkách, že to, čo sa nepodarilo Nemcom v druhej svetovej vojne, sa teraz pokúšajú urobiť ekonomickými a mierovými cestami cez Európsku úniu, a žiaľ, toto to potvrdzuje. A preto ja som tomto veľmi kritický, lebo tak buď sa hráme na to, že sme tu celoeurópsky a máme tu nejaké rozdiely v ideológiách, alebo sme etnickí a Nemci potvrdzujú momentálne, že sú hlavne etnickí a myslia na svoj národný záujem. Teraz, čo sa týka extrémneho centrizmu, Edo na to našiel krásny výraz, ktorý je taký pekný eufemizmus a nádherný politologický, ale ja občas niekedy trošku tvrdšie prehovorám k ľuďom a ich nazývam priamo liberálni fašisti. Pretože jednoducho oni prestali tolerovať akýkoľvek iný názor. A toto je to hlavné, čo im vyčítam. Tak všetky tie centristické strany de facto, a to už je jedno, či to je teraz ľudová strana, sociálna demokracia alebo progresívni liberáli, všetci sa rozhodli, že všetko, čo je trošku viacej naľavo alebo trošku viacej napravo, tak je extrém. A my sme všetci dezoláti.
Veď to je úplne absurdné. Veď tu máte dneska polovicu Slovenska, ktorá je de facto vyhlásená za extrém. Väčšiu polovicu. A oni, keď chcú žiť teraz v tej svojej bublinke a ďalej nás týmto spôsobom ešte hecovať, tak nech sa páči, ale myslím si, že tým práve naopak skôr mobilizujú našu časť voličstva. Smer sociálna demokracia je úplne iná sociálna demokracia, ako je tá bruselská. To si treba povedať. My sa rozchádzame s bruselskou sociálnou demokraciou prakticky na každej téme. Multikulturalizmus, oni sú za, my sme proti. Migrácia, oni sú za, my sme proti. Vojna na Ukrajine, my sme není protirúskí ako oni by chceli militarizovať a zničiť Rusko, čiže úplne iné postoje. Kultúrne otázky, oni tam riešia tie LGBTI agendy, my sme proti. Oni tam riešia všetky tie experimenty sexuálne, my sme proti. Oni hovoria, že rodina je osoba číslo 1 a osoba číslo 2. U nás na Slovensku je rodina, neviem, či ako to je u vás v Česku, mamička, otecko a detičky. Nejak to tak ostáva stále tradične. Takže my sme v tomto smere, Robert Fico to nazýva rustikálna sociálna demokracia, ja tomu hovorím vlastenecká ľavica. To znamená ľavica, ktorá sa opiera o to, čo je typické, tradične typické pre naše končiny. A či sa toto dá zladiť? To sa veľmi skoro uvidí. My sa samozrejme s našimi súdruhmi v sociálnej demokracii v Európe porozprávame. Oni nám pozostavili členstvo, keď sme vyhrali voľby, lebo tak sa to robí dneska v Európe, že keď vaša sesterská strana vyhrá voľby, tak jej nezagratulujete, ale vylúčite ju, lebo to je presne to, čo sa očakáva od svojich partnerov. No a preto my trošku tak aj vidíme, a Robert Fico to v tom videu, určite ste ho počuli všetci v Českej republike, po atentáte ako v prvom videu, ktoré nazval Odpúšťam a varujem, venoval asi 20 sekúnd aj európskym sociálnym demokratom a tá horkosť tam je veľmi silná, že oni jednoducho tiež priživovali tú atmosféru nenávisti voči slovenskej novej vláde, len preto, že nechceme posielať zbrane na Ukrajinu a nechceme posielať vojakov a nechceme vojnu s Ruskou federáciou. Čiže ja som presvedčený, že toto tam silne cítiť, ale napriek tomu my sa stretneme s kolegami, ale pokiaľ by náhodou oni chceli teraz nás cvičiť a dávať nám domáce úlohy, tak im povieme, prepáčte, nie, to my máme podmienky, za akých by sme boli ochotní možno uvažovať nad tým, že budeme ďalej spolupracovať, ale pokiaľ budete nás tlačiť v týchto všetkých témach, kde my máme jasný postoj, tak neexistuje, že by spolupráca mohla fungovať. A preto dobre, že si hovorila aj o Sáre Wagenknechtovej a ďalších politikoch, ktorí uspeli, ktorí sú ľavicoví, ale na druhej strane presne ako my, zároveň si udržujú tú tradične ľavicovú hodnotovú výbavu. My naozaj chceme to, čo už chceli vždy ľavičiari, pomáhať tým chudobným ľuďom, pomáhať naozaj bojovať proti tým voľnotrhovým neoliberálnym riešeniam, bojovať za sociálny štát a bežných ľudí. Toto sú témy ľavice, ale zároveň v tých kultúrno-etických otázkach my sme neprešli na ten progresivisticko-liberálny narratív a budeme ďalej skôr vychádzať z toho, čo cítia naši voliči doma na Slovensku a tí sú tradičnejší. Takže toto cítime aj u tej Sáry Wagenknechtovej, cítime to aj u Katky Konečnej napokon, aj u KSČ v Českej republike a srdečne gratulujem k výbornému výsledku. A preto my si vieme predstaviť do budúcnosti, ak by to nevyšlo so sociálnou demokraciou, hľadať aj inú frakciu, pokiaľ sa bude vytvárať, ktorá by bola vlastenecky ľavicová, ale zároveň úplne nevylučujeme ani to, že budeme nezaradení. Ono to dobre povedala jedna z našich, myslím, poslankyň, teraz neviem, či Katka Nevedelová alebo Monika Beňová, že tie frakcie sa na konci dňa veľmi silne preceňujú. Ono samozrejme je dobre mať tú frakciu, byť pri nej, ale ďaleko dôležitejšie je mať partnera vo svojej vláde, pretože tá Európska únia, ten legislatívny proces funguje ako dvojkomorový parlament. Na jednej strane máš jednu komoru, Radu Európskej únie, tam chodia tí ministri, a potom máš tú veľkú komoru, Európsky parlament, kde sme akože európski poslanci. A to sa musí skoordinovať. Čiže my tým pádom, že budeme v koordinácii s Robertom Ficom a jeho vládou, budeme ďaleko užitočnejší, než by sme boli vo frakcii, s ktorou nesúhlasíme v 90% otázok, ako by bolo, povedzme, v sociálno-demokratickej frakcii. Takže naozaj uvidíme, ale sme pripravení rokovať najskôr so socialistami a potom sa uvidí, čo ďalej. Já bych jenom připomněla, že vlastně ty frakce tam bezesporu prostě dojde k přesunům, ale hlavně i vnitřně. Ono totiž někdo sčítá automaticky čísla a neuvědomuje si, že ty strany prostě třeba jako Smer prostě jako mají nějaký vývoj a že i když to nominálně vypadá, že třeba to jsou lidovci, to jsou konzervativci, to jsou sociální demokraté, tak ten obsah té jejich politiky se může velmi výrazně měnit a že vlastně těch štěpících lení přibylo hodně. Já když jsem dělala rozhovor s Katkou Konečnou, jak jsem zmiňovala třeba Cinque Stelle, což je typicky
typicky strana, která je spíše doleva, je to strana, která je ale pro mír, není pro válku, ale zároveň je hodně zelená. A teď jako kam s tím, tak říkajíc, jo? Prostě ty štěpící linie jsou jiné. Já bych jenom zmínila pro diváky, že vlastně pokud má vzniknout nová frakce, tak je potřeba, aby měla nejméně 23 poslanců ze 7 různých zemích. Ale ty jsi zmínil ještě jednu zásadní věc, a to je samozřejmě opora v té národní vládě. Já si myslím, že jestli tuhletu hru jako někdo umí dobře hrát z hlediska těch národních zájmů a jejich prosazení, tak je to Polsko, jo, které i Kateřina ho zmiňovala právě, když jsme si dělali rozhovor, tak tyhle jaksi umí využít. A nemyslím, že to není jenom tím, že prostě Polsko má 40 milionů obyvatel. Když se podívám ještě poslední dotaz na tebe jako na budoucího europoslance, respektive jsi zvolen, ale nastoupíš do funkce, jaké ty vidíš priority pro svoji poslaneckou práci v Evropském parlamentu? Tak pre mňa by bol asi kľúčový zahraničný výbor, pretože otázky zahraničnej politiky riešim prakticky už v politike 12. rokom. Ja som bol dlhší čas predsedom Európskeho výboru a naozaj tá otázka vojny na Ukrajine je pre Slovensko mimoriadne dôležitá. Rovnako aj otázka vojny v Gaze. Takže viem si predstaviť, že by som v zahraničnej politike vedel pôsobiť aj možno na pohľad radikálnejšie, pretože ja si viem úplne v pohode predstaviť, že by som išiel navštevovať a viesť dialog či už s Ruskou federáciou, s Čínskou ľudovou republikou, Kubou, Venezuelou, ďalšími štátmi, ktoré považujú mnohé západné elity za problematické alebo nepohodlné. Naopak treba vytvárať mosty, treba vytvárať dialog práve s týmito štátmi a viem, že to asi vyvolá kontroverzie, ale treba sa o to pokúsiť, lebo to, čo sa snaží asi aj vo svojej politike robiť, je trošku zatriasť takým tým hegemonickým diskurzom, ktorý máme či už na Slovensku alebo v Európe. Keď si tu niektorí slnečkári povedia, že toto sú hlavné témy a hlavné dogmy, ktoré tu musíme mať a potom ten zlý Blaha nám to nejakým spôsobom narúša, tak presne to je mojou úlohou a na to som sa vždy tešil v politike. No a toto budem robiť asi aj v Európskom parlamente. Druhá agenda, kde by som chcel byť relatívne aktívny a chcel by som sa možno stať aj členom sociálneho výboru, lebo dobre vie, že som aj vo svojich knižkách veľmi silne obhajoval sociálnu ekonomiku, tak tomu hovoria v tom európskom žargone, ale hlavne bavíme sa o družstvách, bavíme sa o výrobnej samospráve. No a toto je naozaj veľmi silná téma, ktorá už nie je možno taká atraktívna pre voličov, ale pre mňa ako ľavičiara je naozaj srdcová. Takže v tejto oblasti by som si vedel predstaviť takisto svoje pôsobenie. A ako som aj vo svojej knižke Antiglobalista veľmi jasne zdôrazňoval, tá otázka toho globalistického neoliberálneho naratívu a všetkých tých dohôd o voľnom obchode, ktoré môžu byť veľmi nebezpečné, takisto môže byť témou. Ja som bol veľký kritik TTIP a CETI, to boli dohody z USA a s Kanadou. Ono sa to zase vracia, bude sa to vraciať, tieto témy neustále. Veľmi záleží od toho, kto vyhrá voľby v Spojených štátoch amerických. Čiže aj toto bude, tento súboj s neoliberalizmom a súboj s touto neoliberálnou globalizáciou bude veľkou témou pre mňa v Európskom parlamente. A cítim, že tam je aj potom väčší presah na tieto otázky, lebo z hľadiska Európskej únie môžeš na tieto témy viacej reagovať, ako keď si len členský štát, ktorý má obmedzené možnosti, najmä kvôli Maastrichtskej a Lisabonskej zmluve. Čiže treba zabojovať. Ja som zvedavý, ako to bude prebiehať, ale jedno viem o sebe, že ja som skôr typ bojovníka v politike, že tam nebudem sedieť v kúte a písať si poznámky, ale naopak asi ma bude dosť silne počuť. Ano, já myslím, že ti, kteří sledují slovenskou politickou scénu, opravdu nemají pocit ani obavy, že by si seděl v koutě, protože prostě si znám jako razantní politik, který prostě umí jít za svou agendou a taky si umí udělat spoustu nepřátel, ale to zkrátka k tomu patří. Politika není o tom, aby všichni poplácávali člověka po ramenu. Tak to vidím já. Ta osa toho konfliktu by měla být vidět, jinak to jsou opravdu spíš kavárenský řeči. Tak Luboši, moc děkuju, že jsi si na nás a na naše posluchače, diváky našel čas. Přeju hodně pevné nervy při vyjednávání, která samozřejmě nebudou úplně snadná. Uvidíme, jak dlouho se vlastně budou táhnout a jaké budou výsledky. Já pevně doufám, že se s paní Uršulou v pozici předsedkyně komise už nesetkáme, už máme takhle dost problémů. Ještě Uršula jednou k tomu, to by asi nebyla úplně ideální zpráva. No a popřeju ti hodně zdaru v čeření vod v Evropském parlamentu
parlamentu. Myslím si, že to může i přispět k tomu, že třeba se občané budou více zajímat o tom, co se v Evropském parlamentu děje a budou více vnímat tu naléhavost té agendy jako něco, co možná je hodně vzdálené, ale přece jenom má bohužel významný vliv na národní státy, jako je Slovensko, jako je Česká republika. Takže hodně zdaru k tomu. Ďakujem veľmi pekne a srdečne pozdravujem náš český bratský národ a verím tomu, že tá spolupráca s Čechmi bude úžasná v Európskom parlamente. A už len posledná poznámočka, celkom isto si vyvesím podobne ako vo svojej kancelárii aj v tej bruselskej a štrasburskej nádherný obraz Che Guevaru, pretože ten na mňa dáva pozor, aby som náhodou neuhol si svojich hodnôt a ja rozhodne neuhnem. Takže venceremos, všetko dobré do Čiech. Ďakujem, Ilona. Hasta siempre a zase někdy na viděnou. Tak.